Toto je solná kúra Feng Shui, ktorá sa používa na odstraňovanie negatívnej alebo stagnujúcej energie v priestore. Môžete ju použiť preventívne počas roka, alebo pokiaľ máte pocit, že tá ťažká energia sa nejakým spôsobom vo vašom priestore naakumulovala. A ja vám teraz ukážem, ako si same doma môžete takúto kúru pripraviť. V sklonenej fľaše si nasypeme sol asi tak do 2/3. Následne tam vložíme 6 Feng Shui mincí, kto nemá, môže použiť aj medené centy. A celé to zalejeme vodou, ja používam šungitovú vodu, môže byť aj obyčajná. Takto pripravenú solnú kúru položíme niekam do rohu miestnosti na zem a priebežne dolievame vodou. Pokiaľ tam už žiadna sol nie je, zoberieme rukavice alebo handru a vyhodíme celú fľašu. Nechytáme to holými rukami. Môžu sa vytvoriť takéto kryštále, to znamená, že tá solná kúra pracuje a čistí priestor od energií. Môžete mi napísať, či vás to zaujalo a či si takúto solnú kúru spravíte.